Ahojte, chcel som vám ukázať, že som rozbehal na Creality Render 3, verzia 1, rok 2018, Clipper. Momentálne tam tlačím z LVPLA nejaký letecký model, takže tie rýchlosti nemôžu byť nejak veľké. A vlastne použil som k tomu tento starý server, ktorý v podstate mal kvázi ísť do koša, jeden z nami ho chcel vyhodiť. Tak som tam nainštaloval Linux Ubuntu server a rozbehal som tam vlastne Clipper. Takže je to pecka, v podstate tú tlačiareň veľmi keby znova spraví takou celkom zaujímavou. Takže len také krátke video ku tomuto. Čaute.